Počúvate Pálenicu Borisa Filana, program s tými a o tých, ktorým to páli. Keď si v archíve pamäti premietnem čierno-bielý zapršaný film Spomienok z detstva, tak tam mám v galérii nazvanej Prvé sochy skvelého bronzového Pavla Orsaga Hviezdoslava. Mal som asi 3 roky a so starou mamou sme boli na prechádzke cez Michalskú bránu po Korze až ku Carltonu. Po ceste sme išli okolo milého rytiera Rolanda, ale ten sa nerátal. To bola socha v penzii. Páči sa mi, že mám v pamäti ako prvú uloženú bronzovú sochu Baťka Hviezdoslava. Sedel si tam oproti Národnému divadlu s knihou a poetickým brkom v ruke. Sympatický, vznešený, dôstojný a hrejivo láskavý. Ani vo veľkosti 3XL nepôsobil tiesnivo a hrozivo. Na rozdiel od naozaj prvej sochy, s ktorou som prišiel do kontaktu. Bývali sme vtedy v strede mesta, nad miestom, kde dnes stojí pomník SMP nazývaný Rozhádaná rodina. Námestie sa vtedy volalo Stalinové a na jeho hornom konci stal komunistický boh, gruzínsky zbojník pôvodným menom Jozif Džugašvili. Neskôr prijal bojové meno Ocelin, lebo oceľ sa po rusky povie staľ. Vraj bol pevný a pružný ako z ocele. A preto bol Stalin. Fúzato impozantný, hrozivo láskavý stál na mramorových podstavcoch stoviek miest Sovietskeho zväzu a krajín socialistického tábora. Na námestí pred našim domom nestala socha, to bola modla. Možno si to iba namýšľam, ale bronzový Ocelin bol taký nabitý zlou energiou, že mu ani holuby nešpinili na hlavu. A tých pár holubov nestraníkov, ktorí sa o to pokúsili, padlo mŕtvych k jeho nohám. Preto nemám Stalina vo svojej galérii. Prvý bol a zostane Pavol Orsák. Po odhalení Stalina ako zločinca tú modlu odstránili a v Československu začali rásť sochy ako huby po daždi. Na každom sídlisku, pred každou nemocnicou alebo na novom námestí, súčasne s novou stavbou, prikvitla do priestoru optimistická socha. Najprv to boli rôzni kovoví a mramoroví partizáni, úderníci a revolucionári. Ale politická sekera doby opatrne zmekla a nenápadne sa v mestách objavili krásne bronzové mariny. Najčastejšie od sochára Tibora Bartfaja. Ako model mu stáli najkrajšie dievčatá z celého Slovenska. Tam, kde v iných krajinách mali fúzatých chlapov v uniforme alebo na koni, tam u nás dráždivo pôvabne stáli alebo nevinne vyzývavo ležali nádherné, mladé, nahé ženy. Bože, tie ich dokonalé boky, sútok ich stehien a prsia ako z mramoru. Veru, Tibor Bartfaj vedel, ako vyzerá ženská krása. Tá doba mala svoj sošný rytmus. Partizán, marina. Robotník, marina. Červenoarmejec, marina. Mnohé sochy z tých čias už zmizli zo svojich podstavcov, ale mariny zostávajú. Oni sú tá najkrajšia správa o Slovensku. Ako deti sme sa na ulici hrali na sochy. Najstarší z nás, Marian, bol sochár. Chytil vás za ruku, urobil s vami kruh, pustil vás a vy ste mali na konci predstieraného letu zaujať takú zaujímavú pózu. Niektoré deti mali mimoriadny talent a zostali stáť s rukami vystretými k nebu alebo rozhodenými, ako keby boli priklincovaní na neviditeľnom kríži. Niektorí vyrobili kyslú grimasu, neprirodzene pokrčili nohy a mali hlavu vykrútenú ako sova. Čím horšie, tým lepšie. V tej póze ste museli vydržať, kým nevznikli ostatné sochy. Kto sa pohol, bol vyradený. Na konci sa vyhodnotilo, kto je najkrajšia socha. Nikdy som nevyhral. Najprv som sa hanbil a potom, keď som sa odviazal a vystrihol som epileptickú kreáciu nazvanú Tanec svätého Víta, tak som to neustal a pohol som sa. Podľa mňa nenápadne, ale Helena ma udala.
Ona aj tak nevyhrala, lebo na konci nevedela povedať o sebe, aká socha je. Od tých čias mám problém so živými sochami na ulici. Úžasne ma znervozňuje, že musia hodiny nehybne stať. Živá socha, to je nepríjemný opak baletu. V Krakove pred Mariánskym kostolom sa turisti ochotne fotia so živými sochami. Stojí tam prísne štíhla smrtka s dlhou kosou, čašník s podnosom, ako keby zamrzol v behu, rodinky sa pred fotoaparátmi značením túlia k hoci komu, len aby mali doma čo ukazovať. Všimol som si, že socha veľkého anjela s obrovskými krídlami začína nenápadne cúvať. Prikradol som sa za ním, za hrubú ufúľanú plachtu, ktorou pri rekonštrukcii zakrývali časť katedrály. Bolo tam zábradlie, chrámová stena, pred ktorou sedel na truhlici starší na bronzovo natretý muž. Mal bronzové šaty, bronzovú tvár a v bronzovej ruke držal dymiacu bielu cigaretu. Zdalo sa, že život mu je príťažký. Aniel si zložil z pliec svoje masívne krídla a vyflusol do diabla s takým robotom. Nechcel som rušiť, ale neodolal som. Kedy si už pohovorím so živými sochami? Pozdravil som a prisadol som si. Pochvalil som Krakov a oni sa do mňa pustili. A pán vie, jak dužo kradieži penieži Únii Európejskej? Myslím, že po poľsky dosť dobre nerozumiem a vôbec neviem hovoriť, ale porozumeli sme si presne ako nedávno s chlapmi na pohroni. Poliaci hovoria to isté ako naši, ale ich slová sú žiarivejšie a výstižnejšie. Aniel a bronzový muž mi povedali, že sú vzčiekli, sfrustrovaní a rozčarovaní. Ale veď to aj my. Aniel je poslucháč filológie. Bronzový muž nezamestnaný. Pokúsil som sa preložiť do poľštiny to, čo hovorieva Pavol Hamel, keď už ho spoločenské lamentovanie unavuje. Keď sme to minule nevyriešili opity, tak dnes to triezvy určite nevyriešime. Neviem, či celkom pochopili, ale bronzový muž vytiahol plácačku vodky a ponúkol mi. Vypili sme podušku a rozišli sme sa. Jeden išiel robiť aniela, druhý bronzovú sochu a ja Borisa Filana. Tak ako mám na Slovensku jasné, že najlepší je bronzový Pavol Orsák, tak na svete je pre mňa jasná jednotka jeden biblický chalan. Vstup do Florenského múzea akadémia je vynikajúco režirovaný. Pred budovou sa nekonečný rad zvedavcov stráca až za roh ulice. Vojdete a za pokladňami je kontrola ako na letisku. Nie nepríjemná, ani veľmi podrobná, ale otravná. A za tým je vysoká dlhá chodba, štyri vysoké štíhle stĺpy, príjemná matne sa lesknúca dláška z hnedého mramoru, vysoký oblúk a za ním na podstavci on, Michelangelov Dávid, originál najslavnejšej sochy na svete. Od prvého pohľadu je jasné, kto je tu šéf. Dávid ovláda celý priestor, dominuje, oslňuje, exceluje. Je to show pre jednu superstar. Svetová modná prehliadka s jedinou topmodelkou. Festival pre jediného solistu. Ten Dávid je jednočlenný zbor Dávidov. Jeho dokonalé aj menej dokonalé kopie sú iba odtiene svojho predobrazu. Zbytočne ste videli fotografie tej sochy, plagáty, modely dvojníkov. Tu, v Múzeo Akadémia, je jediná pravá najlepšia socha, akú človek kedy stvoril. Tak dlho ste si dohovárali stretnutie a ona konečne prišla. A prišla nahá. Ten nádherný, obrovský, biely, dokonalý Dávid je nahá v tom najpravejšom slova zmysle. To nie je nahota prírodného tvora. Ale v žiadnom prípade ani zahambená nahota človeka, ktorého na verejnosti vyzliekli. Je to nahota niekým vysnená. Michelangelovi sa podaril geniálny ťah. Vytvoril tajomstvo tým, že ho vystavil celému svetu. Zrušil princíp tanca Salome, ktorá odhadzuje jeden závoj za druhým a my sa stále pýtame, a pod tým ďalším je čo?
A pod ďalším je čo? Sochár stvoril Dávida v podobe, v akej si dokážeme milovanú, obdivovanú, nedosiahnutelnú bytosť predstaviť iba na sekundu. A Michelangelo spravil z tej sekundy večnosť. Dávid má na pleci prak, kameň v ruke je uvoľnený a váha jeho tela je na pravej nohe. Pôvodne nikto ten blok mramoru nechcel, bol prasknutý. Michelangelo ho prijal a vytesal z neho všetky svoje boľavé tajomstvá. Je to výmenný obchod, lebo každý má pri pohľade na sochu Davida svoje zložitosti napísané na čele. V tvárach mužov a žien sa nechtiac premieta všetko. Nadšenie, obdiv, spomienky, nenávisť, teplosť aj chlad. Rozprával som sa s mladou ženou v uniforme múzejnej stráže o obrazoch, o sochách aj o Davidovi. Priznala sa, že aj po 6 rokoch služby ju ten nahý chalan vzrušuje. Najmä pri pohľade zozadu, že podľa nej má senzačný zadok. V tom sa s Michelangelom vzácne zhodli. Ale každý si nájde svoje. O mramorovom Davidovi sa píše ľahko, je to najlepšia socha sveta od najlepšieho sochára všetkých čias. Je skvelé, že to ľudia uznali, lebo tie ostatné sochy sa ešte dajú kúpiť za peniaze. Rodinovo múzeum v Paríži sme s manželkou nevedeli nájsť. Vedel som, že je niekde pri invalidovni, ale predstavoval som si takú impozantnú klasickú budovu s veľkou bránou, možno práve tou slávnou Rodinovou. Nakoniec som ho našiel v bočnej uličke, je to iba dom, veľký, ale normálny dom, no luxusná vila. Má krásnu záhradu a malú prístavbu, v ktorej žil básnik Rainer Maria Rilke, keď robil Rodinovi tajomníka a poskoka. August Rodin bol svíňa chlap, bujak s bradou po pás. Rád ľudí trápil a zneužíval. Mužov ponižoval a ženy ničil. Aspoň to o ňom hovoria historici a píšu spisovatelia. To isté hovorili a písali o Picassovi, ale tiež to bola pravda. Obi dvaja boli takí rozdrapení na camci, lenže 99% Picassových prác mi je ukradnutých a Rodina považujem za najväčšieho sochára všetkých čias. Ten tak sochal, že mu museli aj bohovia závidieť. Je pár výtvarníkov, ktorí mi niečo dali a ja ich za to obdivujem. Rodina mám nad všetkými, Rodinové sochy boli pre mňa zjavenie. V tom múzeu sú vystavené takmer všetky dôležité. Bosk, milenci, ruky, predtucha atomového veku, občania Chartreuse a tá šialená nedokončená bronzová brána, s ktorou zápasil 20 rokov. Keď ho z mestskej radnice upomínali, že už zobral zálohu a chceli vedieť, kedy ju odovzda, povedal: až bude hotová. Rodin musel byť taký drsný, arogantný, sebavedomý baran. Ináč by nebol. Až tam u ňoho som si uvedomil, čo je naozaj dobrá socha. Neviem, prečo sa u nás robili také sochy, nesochy, ale už za Rakúska-Uhorska. Historické a realistické figuriny z bronzu alebo z mramoru. Jedno vám poviem. Dobre si rozmyslite, či vezmete zo sebou do Rodinovho múzea svoje deti. Nie preto, že by videli mramorov cicík alebo lono. Ale z Rodinových svoch sa dozvedia o človečine, láske a sexe toľko, že všetko ostatné sa im bude zdať chabé. Ja do Rodinovho múzea idem vždy, keď mám na to príležitosť. Lebo nič mi nerobí takú radosť, ako keď mi šťavnatý umelec povie niečo silné o živote. A to ma na mne teší. Na vernisáži obrazov Ivana Popoviča som mal krátky príhovor a skôr ako som sa stihol presunúť k chlebičkom, ma oslovil muž, sympatický a vráskavý a spoľahlivý ako strom. Povedal, že je sochár a volá sa Šaňo Ilečko. Nedávno čítal môj cestopis z Potuliek po Austrálii. V meste Cairns som tam išiel na trh a kúpil som si nádherné zrelé kutardovo jablčko. Vyzerá ako zelený vankúšik, vojde sa do dvoch dlaní a ak je zrelé, skrýva sa v ňom šťavnatá dužina tisícich chutí. Je hladká, sladká a trošku zrnitá. Možno by som ju prirovnal ku krupičnej kaši pre anielov.
prekrojíte kutardovo jablčko a bez problémov môžete prežívať, ako sa váš jazyk vznáša v chuťovom nebi. Napísal som, že už viem, ako sa cíti červík v zrelej hruške. Múdry Šaňo Ilečko ma poučil. Červík v hruške dužinu iba hryzie a vypľúva. Chce sa dostať k jadierkam. Poďakoval som Šaňovi Ilečkovi a povedal som, že mi práve poskytol dokonalý návod na umeleckú tvorbu. A hneď sme to rozvíjali, že sú mnohí červiaci, ktorí zabudnú na jadierka a navždy uviaznú v tej sladkej dužine. A že nie je jedno, k akému jadru sa prehryziete, lebo nie každé chutí každému. Na to stretnutie so Šaňom Ilečkom som si spomenul, keď som si vymyslel palenicu o sochách. Veľa slovenských sochárov som poznal osobne, s niektorými som chodil na vojenskú prípravu. Stretol som legendy, ako bol Tibor Bartfaj a Jan Kulich. Ale chcel som pozvať niekoho, koho jadierka by mi naozaj chutili. Spýtal som sa pár ľudí, ktorým verím. Poznajú môj vkus a vzácne sa zhodli. K tebe? Tento. A ja som povedal, to som si myslel aj ja. Mám rád, keď ma niekto pozve do svojho zvláštneho sveta. Spisovateľ Pavič do sveta tekutého času. Maliar Fernando Botero do krajiny tancujúcich tučkov a vzrušujúcich hrušiek. Taký svet som objavil v Danubiane na výstave sôch Milana Lukáča. Vzácny pocit. Toto som ešte nevidel, ale poznám to a som okamžite ako doma. Milan Lukáč je muž s večným výzorom chalana. Má tvár náročných dobrákov, nakrátko zastrihnutú bradu láskavých provokatérov a vlasy stiahnuté do priečného úzlika. Má energiu podriemkavajúcej šelmy a oči, ktoré hravo zrátajú, koľko v sebe máte kosti zlatých a koľko strieborných. Nebol som si istý, či je medzi tými svojimi váškovtákmi, bíko, rybami a buba malým bohom veľkého sveta alebo veľkým bohom malého sveta. Jedno mi bolo jasné na prvý pohľad. Ten chlap perfektne ovláda svoje remeslo a tak si môže stvoriť, čo sa mu zachce. Jeho sochy sú milé modly príjemného náboženstva. Sú z alternatívnej verzie nášho sveta, ale takej, v akej by som možno žil ešte radšej ako v tejto. S láskou neho vzrušujúco a pritom bezpečne. Ja rád rozprávam filmy, ale o Lukáčových sochách by som vám dokázal iba zatancovať. Mojím dnešným hosťom je sochár Milan Lukáč. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Dostal som od vás katalóg, ktorý ste menovali akémusi Sirobovi Nalifovi, čo by mohol byť turecký krajčír, ale v skutočnosti som to ja odzadu. Ovládate to tajomné da Vinciovské písmo? No, nie je to da Vinciovské písmo, ale ja som sa k tomuto písaniu naopak dostal vlastne cez moju prácu, pretože keď pracujem na medailách, alebo keď pracujem na grafikách a potrebujem tam dostať text, tak u grafikách logicky treba ten text písať naopak, aby sa otlačil správne. Vtedy som si uvedomil, že vlastne to písmo napísané naopak je výtvarne ešte zaujímavejšie, pretože pôsobí najskôr ako štruktúra a až potom, koho to zaujíma, tak aha, si dá tu... si poviem, alebo aj nie. Áno, a to je presne ono, že, jak hovoril v jednej básni Jaroslav Seifert, slyším to, co iní neslyší, bosé nohy chodiť po pliši a utíkajúc niekdy od lidí, vidím to, co iní nevidí. To je takéto detské objavné, že človek objaví v tom naopak napísanom písme najprv krásnu štruktúru a potom, až keď niekoho tá štruktúra zaujme, tak si dá tú prácu a začne to čítať odzadu, alebo si pomôže zrkadlom a ide to ľahko. Ako znie vaše meno odzadu? Nalim Čákul. Tiež Turek. Mali ste niekedy prezývku? Áno, mal som prezývku na vysokej škole, ma volali primár. Malo to súvis s mojou rodinou, nakoľko ja som porušil rodinnú tradíciu lekárov v rodine. A keď sme išli na rôzne školské akcie a výlety, tak ja som bol vždy vybavený obvezmi a samozrejme aj nejakými liekmi. A tak som potom ordinoval.
Ja som v úvode rozprával, ako sme sa v detstve hrali na sochy. Poznáte tú hru? Áno, pamätám si to. Každé decko muselo zostať v nehybnej póze sochy a potom, to bol najväčší problém, povedať, ako sa tá socha volá. Mne sa robia názvy v podstate pomerne ľahko, pretože som si vytvoril dva voľné cykly, ktoré jeden z nich sa volá Botanické sny a druhý je Beštiárium. A tá botanika ako taká a ríša zvierat ponúka obrovské množstvo názvov a už nehovorím o názvoch latinských, ktoré milujem, napríklad Bubo Bubo je sova, Rara Avis je zriedkavý vták. Veľmi ľahko si pomôžem starými učebnicami alebo lexikonmi biológie a botaniky. Vymenili sme si dary. Ja som vám dal knižku a vy mne krásny katalóg. Katalóg to je výber toho naj. Na obálke máte súsošie. Mohol by to byť polovník a jeleň, alebo šofér, ktorý kotula pneumatiku, alebo aztecký pivár s astenickou manželkou. Mne sa zdalo, že vidím pod povrch veci a povedal som si, že aby som zmiatol ľudí, že by som to nazval král a královna. A keď som otvoril ten katalóg, tak som tam videl kráľa královna. To ma trošku sklamalo. Trošku polopate. Ale tak kráľ a královna sa musí vždy prezentovať tak, aby bolo jasné, že je kráľ a královna. Dobre, ale prečo nemá parohy kráľ, ale královna? Je to nejaký príbeh okolo toho? No, vrátil som sa cez Botanické sny a cez Beštiárium k figúram, ktoré sú zjednodušené, sú minimalizované a používam miesto rúk kľučky, miesto vyznamenania pre kráľa na hrudi používam klapku na dvere, ktorá sa posúva a tam, keď sa otvorí, tak tam by človek hľadal srdce, ale tento kráľ to srdce nemá, alebo častokrát tí králi to srdce nemajú, alebo nemali. Ja som do tých vašich vecí zamilovaný. Napríklad Bubo Bubo, nádherne zašifrovaný vták lopata, Rara Avis, okrydlenec z ríše fantázie, ale prvá lastovička, úžasné, taký čarodenický trik, ako spraviť z kliešti predzvestiári. Ja som sa v podstate v týchto mojich sochách vrátil a vraciam neustále do detstva, keď som ako malý chlapec pozoroval trávy, kvety v záhrade mojich starých rodičov a vôbec. A zároveň vždy som sa snažil vidieť aj vo flakoch, v mlákach nejaké obrazy. Rád som pozoroval oblaky a tam som hľadal nejaké bytosti alebo obrazy. Takže sú to neustále návraty pre mňa do detstva. Keby som bol psychiater, tak by som rozobral sochu vášho býka. Váš bík má guľaté rohy, rohaté one a tú bíčiu píchu má takmer na hrudi. Čo tým chcel básnik povedať? Áno, tak z býka v prírode ide skutočne rešpekt a strach možno až z tej veľkej sily, ale toto nie je skutočný bík, toto je len socha býka, toto je len moja predstava. A je to... No práve, čo to som tam hľadal. Je to silný, je to mocný bík a tie rohy sú impozantné, ale sú gulaté preto, aby neublížili. Oni sú preto, aby ukázali len tú silu. Dites-moi d'où il vient, enfin je saurai où je... Študovali ste v Paríži a potom ste sa tam vracali. Každý máme nejaké svoje iniciačné mesto. Hemingway povedal, že Paríž je pohyblivý sviatok. Čo z toho sviatku nosíte v sebe? Paríž je pre mňa mesto, ktoré som zažil veľmi krásne roky tej študentskej mladosti. Bohužiaľ, keď sa tam dnes vraciam, tak si uvedomujem, že časy sa menia a všetko sa menia. Nie je to už ten Paríž, aký bol v tom 85. 6. roku, ale Paríž je pre mňa skutočne takéto iniciačné mesto, kde človek sa môže rozhodnúť ráno túlať úplne bezcielne a večer ten deň ukončí konštatovaním, že ho naozaj zmysluplne krásne prežil a že aj ako výtvarník, hoci bezcielne, narazí vždy na niečo mimoriadne, inšpiratívne a kreatívne. Pre mňa je Louvre až na treťom mieste. Prvá je tržnica, druhé je pekárstvo a na treťom mieste je až galéria.
to poradie má svoju logiku, lebo v Paríži človek musí ráno začať kávou a dobrým kruasantom, takže tá pekáreň je aj u mňa veľmi dôležitá. A jedno z najčarovnejších múzeí je Múzeum Osipa Zadkina, ktoré sa nachádza v takom vnútornom dvore v Rue d'Assas a je to pod južnou bránou do luxemburských záhrad. A je to čarovne zachovaný dvor s tromi malými ateliérmi, kde máte pocit, že majster pred hodinkou odišiel. Paríž je mesto obývané sochami. Sú tam sochy impozantné, nežné, historické, veselé. A ja mám vždy pocit, že mi chcú niečo povedať. Vy ako sochár im asi rozumiete lepšie. V tomto momente by som asi citoval, by som si pomohol rakúskym sochárom Alfredom Hrdličkom, ktorý raz povedal, že dobrotivý pán Boh nie je zase až taký dobrotivý, aby tomu, kto nemá myšlienku, dal ešte aj formu. Môže aj hlúpy sochár stvoriť múdru sochu? Nemyslím. Vrátim sa k tej vašej výstave, k vašim sochám. Úžasná je sova z Marsu. Ja obdivujem umelcov, ktorí perfektne ovládajú svoje remeslo. Páči sa mi, že sa občas pletiete Pánu Bohu do zahrady a vytvárate nové živočichy a svety. Pán Boh ako výtvarník nebol žiadny súchar. Viete, ten, kto stvoril žirafu, primontoval žralokovi na hlavu kladivo, slonovi dal miesto nosa hadicu, ten nemusel byť pri tej tvorbe celkom triezvy. Pomáha vám alkohol? Vo francúzštine je jeden krásny výraz, keď je niekto zľahka ovplyvnený alkoholom, tak sa povie, že je práve vo viniciach pánových. A to víno vždy patrilo k bohéme, ale patrilo nielen k výtvarnému umeniu, víno patrilo vždy k životu a víno sa dá vnímať v tých rôznych polohách, ale ja mám rád práve tú kultúrnu, tú krásnu podobu a tie dobré vína a zmierov sú vždy určite prínosom. Môže to mať náznak aj nejakého vedeckého skúmania a systematického rešeršu. Spoznáte medzi ľuďmi sochára? Principiálne áno, pretože sochára človek pozná podľa rúk. Aké sú sochárove ruky? Sochárove ruky nie sú stopy jeho práce, takže sú vypracované. Šikovné ruky vedia veľa vecí, ale vy máte podobnú bradu ako ja. A občas má tá brada svrbí na krku na takom mieste, že by som si ho najradšej poškrapkal zadnou lápkou ako pes. Čo nevie ruka? Ruka nevie myslieť, potrebuje na to tú hlavu. A práve to prepojenie, to je dôležité pri každej práci a vo výtvarnej práci určite mimoriadne. Máte fotografiu, na ktorej predstierate, že pravú ruku máte bohatiersky bronzovú. Tak to je jedna z takých pekných, vtipných príhod zo zlievarne Považskej Bystrici, keď sme dokončovali pamätník maliara Imra Vajnera Krála a keď sme kompletizovali plastiku figúry a tá ruka ešte nebola privarená na plastike, tak ja som si ju dal na ruku a požičal som si majstrovú ruku. Čo sa náročne socha? To bolo okolo roku 2000. Prišiel za mnou do ateliéru jeden pán, ktorý dostavoval jednu budovu a hovorí mi, že majstre, ste schopní urobiť sochu bodu? A povedal som si vtedy, že ja ako výtvarník, ktorý potrebuje aj nejakú prácu, tak som samozrejme povedal, že viem urobiť sochu bodu. No a potom som začal rozmýšľať, že ako ten bod vlastne urobím. No a potom som sa vrátil k mojim gymnaziálnym vedomostiam a uvedomil som si, že geometrická definícia bodu je prekríženie dvoch priamok. A tam, kde sa tie priamky krížia, tam je ten bod. Tak som potom vymyslel tri vertikály, ktoré spolu komunikujú a na jednej z tých vertikál je kruh, ako keby bod a v tom bode tam sa križujú dve priamky a tam vytvárajú ten bod a v podstate táto plastika sa nachádza, teraz sa dostala do záhrady Múzea Danubiany. Vždy sa niečo zvrtne. Socha to nie je ako keď spisovateľ niečo píše do počítača, alebo niekto niečo namaluje na platno. To je obrovská investícia. Do ktorej fázy sa to dá ešte opraviť
a kde sa ešte dá cúvnuť? Vždy sa dá meniť, vždy sa dá cúvnuť. Otázne je, že kedy má človek na to vlastne čas a to vlastne vyplýva aj z prípravy a z nejakého časového harmonogramu. Nestane sa vám, že zistíte, že tá cesta je slepá? Že takto to nepôjde? Áno, tak vtedy treba začať odznova. Treba zmeniť, znovu začať, alebo úplne zmeniť koncept. Lebo nakoniec jedno šťastie je, že tu naozaj narodil od medicíny, tu nejde o život a tá socha, aj keď je z bronzu a sa nepodarí, dá sa vždy rozstaviť a dá sa opraviť. Obdivujem u vás sochárov, že máte také zvláštne až čarodejné videnie. Na začiatku ste citovali Seiferta: vidím to, co iní nevidí. Pred 20 rokmi sa vrátil z Paríža do Bratislavy sochár Willo Schiffer. Pozval ma k sebe do ateliéru a tam si ma nenápadne odfotil malým fotoaparátom. O mesiac mi zavolal a povedal, aby som si prišiel vyzdvihnúť plastiku, ktorú pre mňa urobil. Prišiel som do jeho ateliéru, pozerám, to predsa nie som ja, ale zaplatil som mu a zobral som tú plastiku domov a skryl som ju niekde na dne skrine. Po 20 rokoch som ju vybral a neveril som svojim očiam. Za tých 20 rokov som dozrel a dovráskavel do tej podoby, ako ma on videl už predtým. Tak bol to vizionár. Sochár to je taký 10-bojár. Vidič, cítič, tvorič, organizátor. Povedzte nám príbeh zrodenia sochy. Od nápadu až po to remeslo. Mal som jednu veľmi peknú prácu. Práve tomu bolo teraz v lete 20 rokov, som robil spolupráci s architektami Ľubom Závodným a Jurajom Poliakom. Som robil 7,5-metrový kríž do evanjelického kostola do Nitry. Táto práca začala konzultáciou s architektami, potom pokračovala v niekoľkých návrhoch a hľadaní veľkosti budúcej sochy. Potom som časť sochy, časť kríža som modeloval v hline, odlieval som do sádry, to sa potom odlievalo v zlievarni do bronzu, potom tá veľká časť 7,5-metrového kríža, tá sa potom zvárala v ateliéri a spojila sa, stretla sa s tou odlievanou časťou a potom, keď socha bola v podstate hotová, tak začala tá logistika toho transportu, bolo treba sochu vyniesť z ateliéru, keďže môj ateliér sa nachádza v minus druhom podlaží v kopci, tak museli sme prekonávať dve poschodia komplikovanou manipuláciou so žeriavom a bol objednaný transport na 5. hodinu po obede. Ale keďže auto z Nitry meškalo, tak pán farár mi telefonoval, že auto bude až ráno o 6. O akej hmotnosti sa bavíme? Bavíme sa asi o 700-800 kilogramoch bronzového kríža. A ja som povedal pánovi farárovi, že ja jednoducho nemôžem tých chlapov, ktorých som mal objednaný v ateliéri, držať do rána a že jediný problém je, že kto to na to nákladné auto naloží. Vtedy mi povedal, nerobte si starosti, ja vám pošlem 40 bohoslovcov, ty to naložia. A skutočne na druhý deň ráno o 5:30 40 bohoslovcov bolo nastúpených a jak na Golgotu sme to všetci 40 niesli hore slepou ulicou do kopca, do kopca, takže máme z toho aj mimoriadne zážitky. Lebo chcel som poznamenať, že čo sa sťažujete, veď to bol váš kríž a kto iný by vám ho sňal spliec ako bohoslovci. Áno, tak malo to ešte aj túto symboliku navyše. Zápasíte s kovom? Navzájom sa ohýbate, zraňujete? Áno, ten kov, bronz či železo je úžasný sochársky materiál, pretože okrem myšlienky dokáže niesť ďaleko jemnejšiu, komplikovanejšiu krivku, linku, ako si to človek môže dovoliť v kameni. A zároveň je to materiál, ktorý je veľmi živý, ktorý pri obrábaní je častokrát veľmi horúci, veľmi nebezpečný a je to partner v boji. Ako vonia? Inak vonia železo, inak vonia bronz, inak to vonia pri zváraní. Hovorí sa, že čuch je jeden z veľmi významných zmyslov a veľmi významným vnímaním situácií, ale aj spomienok.
A je to taká veľmi zaujímavá súčasť práce, aj tá vôňa. Zároveň to je aj orientácia v práci, že viem, čo sa s materiálom deje, keď má tú konkrétnu vôňu. Takže ono to vlastne aj pomáha. Marian Labuda raz vysvetľoval, prečo je nebezpečné, keď pijú spolu sochári a spisovatelia. Že tí jedni celý deň v ateliéri ohýbajú hmotu a tí druhí sedia v pracovni a pokúšajú sa prinútiť svoje postavy, aby robili to, čo chcú. A potom sa stretnú a sú z toho takí frustrovaní, že sa nakoniec pobijú. Dokážete sa nahnevať na svoju sochu? Určite človek sa dokáže napáliť, niekedy lepšie odísť. Napriek tomu si spomínam, že údajne voľakedy Jan Mudroch hovoril, že keď sa ti nedarí, tak pracuj. Ale asi to jadro toho problému je v tom, že keď sa nedarí, netreba to ďalej pokaziť, ale treba sa k tomu vrátiť, aby sa vec napravila. Pre sochu je strašne dôležité svetlo. Áno, to je mimoriadne dôležité, najmä pri osadzovaní a hľadaní miesta pre plastiky v exteriéri vonku, ale samozrejme aj vo vnútri. A mimoriadne je to dôležité, najmä pri reliefných prácach, ktoré potrebujú to bočné svetlo, aby plastika bola plastická, aby všetky jej tvarové a reliefné kvality vyzneli a aby v priamom osvetlení nebola úplne slepá a nečitateľná. Jedna veľmi dôležitá vec, a to je podstavec. My si ho vlastne veľmi nevšímame. Ako ho vy vyberáte, navrhujete, ako sa rozhodujete? No, podstavec je dôležitý už pri samotnej práci, pretože pokiaľ sochár modeluje figúru, tak ten podstavec je urobený z hliny a je tam robený hlavne kvôli tomu, aby mal sochár rezervu v proporcii, keď ešte tú proporciu figúry koriguje. No a samozrejme, pri prezentovaní sochy podstavec je ako keby tou táckou, na ktorej sa tá socha prezentuje, ako dobré jedlo napríklad. A zároveň, tak ako rám na obraze, ten obraz nielenže dotvára, ale on ho aj chráni. A vlastne ten podstavec je takisto aj nielen prezentáciou, ale aj nejakou ochranou tej plastiky. Vy hovoríte často a krásne o Paríži. Prečo ste tam nezostali? Nezostal som tam preto, že v čase, keď som bol na prvom študijnom pobyte, keby som sa nebol vrátil, tak by som bol narobil problémy mojej rodine. A potom po 89. roku už bolo úžasné, že sa dalo chodiť aj do Paríža, aj sa z neho vracať, aj ísť zase inde do Francúzska, aj do iných krajín. A táto možnosť tohoto slobodného pohybu tá ma veľmi fascinuje. To je veľmi dobre, že ste tu. Ja si myslím, že práve teraz potrebujeme dobré sochy, ktoré povedia, čo treba aj bez slov. Každá doba je charakterizovaná nejakou veľkou sochou. Akú sochu by ste vytvorili pre dnešok? V dnešnej situácii si myslím, že máme dlh voči dobe, ktorú teraz zažívame, ale máme vlastne dlh aj voči našim predkom, pretože všetky morové epidémie po sebe zanechávali morové stĺpy, zanechávali pamätníky vďaky, že sa nejaká ťažká epizóda v ľudských dejinách ukončila. A myslím si, že by sme mali vymyslieť aj nejaký koronový stĺp alebo nejaký iný pamätník. A je to podľa mňa veľká výzva jak pre výtvarníkov, tak pre architektov a dúfam, že sa tejto myšlienky niekto aj chytí a že sa vypíše nejaká súťaž a možno sa niečoho zaujímavého dočkáme. Ja už sa na ňu teraz teším. Mojím dnešným hosťom bol sochár Milan Lukáč. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem za pozvanie. Pekný deň.